hoci nám genetika ponúkla dôkazy, že národy v biologickom zmysle nejestvujú, národná identita je stabilným konštruktom historického vedomia a nemá ďaleko od mytológie tvorenej hrdinami a príbehmi. Historické osobnosti sa mnej stávajú akosi zdieľanou predstavou, symbolom a takýmto symbolom sa stal Matej Bell. Už počas svojho života bol pravdepodobne pre mnohých inšpiráciou a vzorom. Okrem iného ho nazvali najdokonalejším polyhistorom, zdôrazňujúc tak štruktúru jeho aktivít v mnohých oblastiach bádania. Keď v roku 1775 vyšla prvá časť slovníka uhorských vzdelancov, Bella nazvali Magnum Decus Hungarie, teda veľká ozdoba Uhorska, a nasledovalo viac ako 100-stranové heslo a s miernou nadsázkou by sme to mohli nazvať prvou monografiou o osobe, ktorá takto razantne vstúpila do historickej pamäti. Odvtedy vyšli desiatky a stovky textov o Bellovi, vznikli monografie, zborníky, štúdie, vznikli bibliografie jeho prác. Slovenská televízia uviedla trojdielnú inscenáciu a bolo natočených niekoľko dokumentov. Bell má svoje pamätné tabule, pamätníky, sochy, je po ňom nazvaná encyklopédia aj univerzita. Výročie jeho smrti či narodenia inšpirujú organizovanie výstav a konferencií a 300. výročie jeho narodenia zaradila UNESCO do programu kultúrnych jubileí. Možno povedať, že sa to všetko udialo zaslúžene. Výskum historikov odhalil takmer neuveriteľnú škálu záujmov a vedomostí. A Bell je nielen polyhistorom, je geografom, genealógom, pedagógom, teológom, vinárom, ideológom občianskej spoločnosti, ale aj antisemitom či dokonca plagiátorom. A mohlo by sa teda zdať, že už ani nie sú nejaké ďalšie témy skúmania, nejaké otázky, ktoré by sme mohli položiť zachovaným prameňom. Kultúrne dejiny sú však dynamické, odpovede vyvolávajú nové, hĺbšie otázky. V časoch Bellovho pôsobenia bol základným komunikačným nástrojom vzdialených bytostí list. Informoval o všetkom. O chorobe, zdraví, epidémiách, narodeniach, úmrtiach, o úrode, o projektoch a nápadoch. Dnes sú listy dôležitým prameňom pri skúmaní transferu filozofických a vedeckých myšlienok v Európe, sú prameňom dejín ideí a sú zdrojom inak neuchopiteľných poznatkov o ambíciách, vzťahoch a čiastočne aj vnútorných nastaveniach svojich písateľov. Postupný výskum Bellovej pozostalosti odhalil, že európske archívy a knižnice dnes vlastnia stovky listov, ktoré napísal Matej Bell svojim priateľom a spolupracovníkom a naopak listov, ktoré jeho priatelia a spolupracovníci poslali jemu. A práve pohľad do Bellovej korešpondencie bol akýmsi zlomovým okamihom, keď som si uvedomila, že odkrývajú mikrosvet jeho plánov, aktivít, ambícií, jeho dobrých a možno povedať aj trochu menej dobrých stránok. Uvedomila som si, že systematické, banálne, aj významné, stručné, aj obsiahlejšie zmienky o písaní, vydávaní kníh môžu viesť k hlbším sondám nielen do jeho osobnosti, spôsobu myslenia, ale predovšetkým k rekonštrukcii jeho vydavateľskej činnosti, jeho vydavateľským stratégiám a tiež k dôležitým poznatkom a interpretáciám na margo vydavateľského života k zovšeobecneniam na margo dejín média v 18. storočí. Aj listy ukázali, že stále preferovaný idealistický koncept kníh tlačiarstva v kultúrnych dejinách mal svoje neidealistické, pragmatické a ekonomické limity. Ukázali na pôsobenie cenzúry a autocenzúry a v konečnom dôsledku nám tento výskum, paradoxne výskum Bella ako historickej postavy tzv. Panteónu národných dejín, otvára dvere do pochopenia európskej intelektuálnej histórie a transferu ideí.